Ahojte, nachádzam sa vonku pri rieke. No tak som sa rozhodol, že by som natočil nejaké video o liečivej rastline. Pozadí je rieka, aj počuť nádherný lesík. No tou rastlinou je... Tamto veci lekársky, takto vyzerajú jeho listy, takto vyzerá samotná rastlinka. No je tak do červenkasta, rastie na vlhkých miestach, blízko riek, potokov. Môžete vidieť, že všade po okolí je ten devecíl. Zvykne raz takto na jar a využíva sa jeho spodná časť, čiže koreň. Ten je vhodný na bolesti hlavy, na alergie, na upchatý nos, bronchiálnu astmu, rôzne alergie a celkovo problémy s dýchaním. Ďalej má aj vhodné účinky na bolestivú menštruáciu. Môžete si urobiť v lese taký pokrm, hej, keď pôjdete napríklad opekať s rodinou, alebo vy sám, alebo ty sám, tak špekačka alebo v nejakej zelenine si môžeš nazbierať čerstvý devecíl a osmažiť na oleji, je to veľmi chutné. Takže to by bolo asi všetko. No, idem k rieke a pôjdem sa otužiť. Paráda. Listy devecílu sa používajú ako obklady na boľavé kolby, že zoberete si čerstvé listy, tie rozdrobíte, dáte do handričky, obalíte okolo boľavého kolbu, dajme tomu koleno. Samozrejme urobíte to večer a zabalíte aj do igelitu. A postup je taký, že tie listy si budete prikladať vtedy, dokým tá reumatická bolesť neustúpi, alebo samotný opuch, ktorý môžete mať, dajme tomu na ruke, dlani alebo kolene a tak ďalej. Devecíl je úžasný v tom, že čaj sa dá robiť zo samotných listov, kvietkov, ale aj z pozemnej časti, čiže koreňa. A ten čaj je vhodný na horúčku a bolesť hlavy. A úžasné je na tom to, že ho môžu používať aj malé deti. A ešte taký malý bonus, čo by som mohol k tomu povedať, je stonka devecílu, keď je ešte takáto mladá, taká jemná, keď to stlačím, tak to budete trošku počuť. Tak môžete si to odrezať nožom, nazbierať a usmažiť na oleji. Čiže môžete si urobiť